Ahojte priatelia, vítajte v druhom dieli nášho a vášho hodnotenia traktorov. Poďme sa spolu pozrieť na vaše kusy. A ako vždy, začíname pekne z hurta. Vítezislav nám poslal svoj John Deere 8220, ktorému hovoria všetci Megalodon. Má 13 000 motohodín a ťahá za ním sejačku Farmet Falcon Pro 10 z 10. Samuel doma zrenovoval svoj Zetor Super 50. Krásna práca. 9 z 10. Adam nám poslal svoj John Deere 7430 Premium. 9 z 10. A priamo zo stodoly nám poslal svoj traktor Ondřej, konkrétne Zetor 3011. 7 z 10. A máme tu prvý traktor z kategórie ako nový. Peter nám poslal svoj Zetor Crystal 8145 z roku 1973. Krása. 10 z 10. Mám pocit, že s 30-kami sa roztrhlo v rece. Daniel nám poslal svoj Zetor 3011, ktorý stal 25 rokov v šope a teraz ho pekne zrenovoval. 8 z 10. Patrik nám poslal tento Case IH Vestrum 100 CVX s hydrostatickou prevodovkou pri odvoze balíkov. Nádherná súprava. 10 z 10. Filip nám poslal tento Class Axion 830 z roku 2016. Krása. 10 z 10. Ďalší zástupca modrej. Andrej nám poslal tento New Holland T540. Krása. 10 z 10. Michal nám poslal svoj Zetor 6945 v modrej farbe. 8 z 10. Martin jazdí na tejto 165 Pume a je milo prekvapený, čo všetko dokáže. Za nás 10 z 10. Túto krásnu fotku nám poslala Zuzana, jedná sa o Fen 900-kovej série. 10 z 10. A tento nádherný Case IH Optum 300 nám poslal Petr, má na ňom najazdených okolo 3000 motohodín. Krása. 10 z 10. A máme tu aj niečo z Viníc. William nám poslal tento samé Wigneron 75 DT s 250 litrovým postrekovačom, majú na ňom najazdených 3550 motohodín a je po renovácii. Krása. 9 z 10. A tento modrý Zetor Crystal 8011 nám poslal Matúš, jazdí na ňom celá rodina a nevedia si ho vynachváliť. 8 z 10. A máme tu ďalší traktor z kategórie ako nový. Tento nám poslal Peter a jedná sa o Zetor 3545 a za nás klobúk dole a 10 z 10. A na záver tu máme túto trojicu zasnežených Zetorov, konkrétne Zetor 10145, 7211 a 5211. 8 z 10. Priatelia, ďakujeme za každú jednu fotku, ktorú ste poslali a nezabudnite podporiť svojich favoritov. Vždycky v komentároch nájdete názov traktora a ten, ktorý sa vám najviac páči, tomu dajte like. A my sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.